Po letnej prestávke odštartovalo v bratislavskej Kart1 aréne 4. kolo seriálu majstrovstiev Slovenska v motokárach. Nová trať a aj veľká vyrovnanosť jazdcov sa postarali o dramatické preteky, aké sme v rámci domáceho šampionátu ešte nemali možnosť vidieť. V rámci kategórie junior predviedla výborný výkon mladá, iba 15-ročná Barbora Pucherová. Druhý skončil Robert Štica, tretí Martin Hroba. V kategórii senior vyhral Andrej Zimmerman pred súrodencami Bizubovcami. Niektoré disciplíny automobilového športu sa s prichádzajúcou jeseňou dostávajú už do finále. Iné ešte iba štartujú do svojej druhej polovice. Takým je aj seriál majstrovstiev Slovenska halových motokár. Po trojmesačnej pauze, ktorá nastala počas leta v týchto najmladších majstrovstvách, privítala 4. kolo seriálu opäť bratislavská Kart1 aréna. Tá pre súťažiacich prichystala nielen novú trať, ale aj poriadne dramatické preteky, pod ktorých priebeh sa podpísala vyrovnanosť jednotlivých súťažiacich a až do poslednej zákruty nebolo jasné, ako preteky dopadnú. V junioroch si po dvojici pretekov odniesla víťazstvo Barbora Pucherová, ktorá za svojím chrbtom nechala Roba Šticu, ale aj Martina Hrobu. Prvenstvo v kategórii senior získal Andrej Zimmerman pred Braňom Bizubom a body za tretie miesto si odviezol Tomáš Bizub. Seriál majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu pokračuje o mesiac a miestom jeho konania bude opäť bratislavská Kart1 aréna. Bratislavská Kart1 aréna sa po letnej prestávke opäť zaplnila súťažiacimi majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. 4. kolo seriálu prinieslo adrenalínové, ale aj dramatické preteky plné zvratov. S prichádzajúcou jeseňou sa opäť k slovu prihlásil seriál majstrovstiev Slovenska v halovom kartingu. Na súťažiacich v rámci 4. kola čakala opäť nová trať, ktorá ukázala, že vyrovnanosť jednotlivých pretekárov sa dostala na maximum. O čom svedčí aj fakt, že top 8 časov v kategórii senior od seba delilo iba 12 stotín sekundy. Aj to bol dôvod, prečo všetci prítomní zažili jazda najkrajšie preteky v celej histórii seriálu, keď až do prejazdu cieľovej rovinky nebolo vlastne nikomu jasné, ako jednotlivé preteky dopadnú. Navyše si niektorí súťažiaci mohli opäť vyskúšať, aké je to dostať penalizáciu za porušenie predpisov. Tento fakt samozrejme prehovoril aj do konečných výsledkov. V kategórii junior si nakoniec víťazstvo odviezla iba 15-ročná Barbora Pucherová. Je to zaujímavé, určite nečakala som to absolútne nie. Nevedela som ani, že nejaké penalizácie budú teda. Striebro patrilo Robovi Šticovi a bronz Martinovi Hrobovi. V kategórii senior sme rovnako zažili veľmi dramatické preteky, pričom s nástrahami trate si v súčte bodov najlepšie poradil Andrej Zimmerman. Som spokojný, druhé miesto, prvé v prvom preteku, druhé, čiže celkovo víťazstvo asi. Takže som rád. Andrej pritom za svojím chrbtom zanechal favorizovaných bratov Bizubovcov, na druhom mieste Braňa a na treťom Tomáša. Seriál majstrovstiev Slovenska bude pokračovať o mesiac a miestom konania sa opäť stane Kart1 aréna. Halový motokárový slovenský šampionát pokračoval po trojmesačnej letnej prestávke 4. kolom v Národnom motokárovom centre, ktoré sa nachádza na Kopčianskej ulici v Bratislave. V Kart1 aréne opäť nebola núdza o tvrdé súboje. Pri pohľade na trať sa totiž zdalo, ako by ani prestávka v tomto najmladšom majstrovskom seriáli nebola. Všetci jazdci predvádzali úchvatné súboje, čoho dôkazom je aj fakt, že v kategórii senior delilo top 8 časov iba 12 sekundy. Vyrovnanosť jednotlivých pretekárov sa dostala na maximum, čoho dôsledkom boli preteky, v ktorých až do poslednej zákruty pred koncom nebolo vlastne jasné, kto ich vyhrá. Samozrejme z toho vyplývala aj nervozita jednotlivých súťažiacich. A tak si aj v tomto kole mali niektorí jazdci možnosť vyskúšať, ako chutí trpká príchuť penalizácie. Kategóriu junior nakoniec po dvojici pretekov vyhrala iba 15-ročná Barbora Pucherová. No, je to zaujímavé, určite nečakala som to absolútne nie. Nevedela som ani, že nejaké penalizácie budú teda. Striebro patrilo Robovi Šticovi a bronz Martinovi Hrobovi. V kategórii senior sme rovnako zažili veľmi dramatické preteky, pričom s nástrahami trate si v súčte bodov najlepšie poradil Andrej Zimmerman. Som spokojný, druhé miesto, prvé v prvom preteku, druhé, čiže celkovo víťazstvo asi. Takže som rád. Andrej pritom za svojím chrbtom zanechal favorizovaných bratov Bizubovcov, na druhom Braňa a na treťom Tomáša. Výsledky 4. kola boli jazda pre niekoho dosť prekvapujúce, napriek tomu bol s týmto vývojom spokojný aj riaditeľ pretekov. Bohužiaľ, alebo teda Bohu ďaka,
toto kolo rozhodli aj penalizácie a zamiešali nám zaujímavým spôsobom celkovým poradím. Seriál majstrovstiev Slovenska bude pokračovať o mesiac a miestom konania sa stane opäť Karduan Arena. Túto reláciu vám prináša DVC Slovakia. Po letnej trojmesačnej prestávke pokračoval v bratislavskej Karduan aréne seriál majstrovstiev Slovenska halových motokár. Na súťažiacich rovnako ako v minulých kolách opäť čakala nová trať, na ktorej nakoniec, ako sa ukázalo, prebiehali nesmierne dramatické a vyrovnané preteky. Čo sa týka súťažiacich, tých bolo v tomto prípade síce pomenej, čo je možno dané aj tým, že okrem halových majstrovstiev prebiehajú ešte aj iné seriály, ktorých sa niektorí súťažiaci zúčastňujú. To však vôbec nevadilo a pri pohľade na súboje, ktoré na trati jazdci predvádzali, sa zdalo, ako by letná prestávka v tomto najmladšom seriáli ani nebola. Ako prvý sa na trati predstavili účastníci kategórie junior. Už v kvalifikácii prišlo prvé prekvapenie, keď túto vyhrala mladá Barbora Pucherová, čo bol obrat o 180 stupňov, keďže na jar ešte Barbora bojovala o posledné miesta. V samotných pretekoch ju však predsa len ešte prestihli podstatne skúsenejší jazdci a tak sa nakoniec musela uspokojiť so 4. miestom. Chodíme na Ladies Race, aj Renča, aj Simon, takže výborné to tam ide. Naučila som sa dosť veľa teda od minula. 3. miesto patrilo Renáte Zajcevovej. Bol to veľmi ťažký pretek zase opäť a bolo to 3. miesto tak veľmi tesne, lebo Baška išla jak drak. Takže uvidíme, čo spraví druhý pretek. Veľmi tesný súboj o 1. a 2. miesto predviedla dvojica Robo Štica a Martin Hroba. Čierny Peter nakoniec zostal v rukách Roba Šticu, ktorý bol dosť sklamaný. Aj áno, lebo čakal som, že už udržím tie 2-3 kolečka do konca a neudržal som to. Moc tlačil celý čas na mňa. Martinovi Hrobovi sa nakoniec Roba Šticu podarilo predbehnúť iba 2 kolá pred koncom. Samozrejme, tento počin znamenal preňho víťazstvo. No nebolo to jednoduché, v kvalifikácii som bol 3. Som myslel, že šanca nebude, dlho som nejazdil, tak bol ako... Potom som videl, pozrel som tabuľu, že 5 minút, tak taký stres som dostal a som sa tak hecoval a potom ako sa to podarilo. Ak mali až doposiaľ všetci prítomný dojem, že prvé preteky kategórií junior boli napínavé, tie druhé ich veľmi rýchle vyviedli z omylu. Vyrovnanosť jednotlivých pretekárov sa totiž už dostala na maximum, čoho dôsledkom boli preteky, ktorých až do poslednej zákruty pred koncom nebolo vlastne jasné, kto vyhrá. Samozrejme z toho vyplývala aj nervozita jednotlivých súťažiacich a tak si aj v tomto kole mali niektorí jazdci možnosť odskúšať, ako chutí trpká príchuť penalizácie. Navyše na túto tiež taktiku doplatila Renáta Zajcevová, ktorá vďaka niecelkom čistému zákroku vypadla z možnosti bojovať o víťazstvo. Som viedla a obidvaja ma tam vyšachovali tak, že sa nám nakoniec dorazila, myslím, 5. Takže veľmi zlý pretek. Napriek rozhodnutiu o penalizácii Martina Hrobu, ale aj Roba Šticu, nakoniec Renáta Zajcevová skončila po spočítaní bodov z oboch pretekov na 4. mieste. Mne to nepomohlo, keby to dopadlo tak, ako to malo dopadnúť, že by som to odjazdila na 1. mieste, tak skončím celkovo 2., čo by bolo úplne niečo iné. 3. patrilo Martinovi Hrobovi. Ten druhý pretek bol taký všelijaký, tak neviem, určite to nebolo na schvál urobené. 2. miesto sa nakoniec ušlo Robovi Šticovi. Tie penalizácie boli určite adekvátne asi, keď to bolo tak posúdené a 2. miesto je tiež dobré, si myslím.
Už na začiatku sme hovorili o neskutočnom zlepšení Barbory Pucherovej. Tej nakoniec, samozrejme aj s pomocou penalizácií jej súperov, patrilo celkové prvenstvo v kategórii junior v rámci 4. kola seriálu Majstrovstvá Slovenska v halovom kartingu. No, je to zaujímavé, určite nečakala som to, absolútne nie. Nevedela som ani, že nejaké penalizácie budú teda. Kategória senior bola oproti juniorom podstatne viac jazdecky obsadená a aj tu sa rovnako ukázala vyrovnanosť jednotlivých jazdcov a oboje preteky boli poriadne napínavé od začiatku až do samotného záveru. Rovnako aj tu sa konalo prekvapenie hneď na úvod v kvalifikácii. Tu obsadil druhé miesto Andrej Zimmermann, ktorý až doteraz jazdil väčšinu času v strede štartového poľa. V pretekoch to nakoniec dotiahol až na víťazstvo. Z druhého miesta som štartoval, o 2000 vlastne som na druhom mieste, čiže predbiehal som celý čas, som dobiehal, čiže bola to otázka času. A mal som šťastie, že ho otočil druhý pretekár, ktorý predbehol mňa, takže boli údaj rýchlejší trošku, ale bolo to trošku so šťastím. Druhé miesto patrilo Tiborovi Gloznekovi, ktorý dosiahol práve v týchto pretekoch na svoje najlepšie umiestnenie. No zatiaľ sa mi darilo, aj keď to dneska bolo s takým miernym incidentom, ale vyzeralo to tak hrozivo trošičku, lebo otočiť ho v tej rýchlej pasáži, ale inde miesto som nejak nemal na ho. Zo skrumáže, o ktorej hovorili obaja účastníci, vyťažil nakoniec aj Braňo Bizum. Ja som ich pomaličky dobiehal, lebo Tomáš bol zjavne trošku pomalší, ale tým, že išiel dobrú defenzívu, krásne chalanov držal, takže mal som možnosť ich pomaličky dobiehať po tom, čo som sa prebil z 5. miesta. No a potom, ako ostal otočený, už to bolo len o takom nejakom dojazdení. Najhoršie dopadol Tomáš Bizub, ktorý sa z 1. miesta po hodinách prepadol až na 4. Tomášovi, ktorý vedie priebežné hodnotenie kategórie senior v rámci premiérového ročníka majstrovstiev Slovenska v halových motokárach, sa nie celkom dobre darilo aj v druhých pretekoch a nakoniec preňho ostala až 3. priečka. Po spočítaní bodov z oboch pretekov sa nakoniec Tomáš Bizub mohol tešiť aj z 3. miesta celkovo. To, čo sa stalo v tej rýchlej pasáži, tak podľa mňa na vine bol druhý jazdec za mnou, ale dobre, ak sa to zobralo, tak sa to zobralo, ale podarilo sa to dneska na to tretie, druhý závod. A som spokojný s top časom aspoň. Víťazstvo v druhých pretekoch, ale aj druhá priečka celkovo Braňo Bizum. Videl som, že Tiborovi to moc nejde, tak snažil som sa čo najrýchlejšie, mal som zase brata, tak vedel som, že musím ísť rýchlo preč odtiaľ. A Andrej išiel nádherne, bolo to už fakt len o tom vyčkať, kedy tam nechá trošku miesta a podarilo sa to. Ako ste už asi aj sami pochopili z Braňovho rozprávania, druhé miesto v týchto pretekoch patrilo Andrejovi Zimmermannovi. Ten si s poriadnou bodovou nádielkou zároveň pripísal aj prvé víťazstvo v rámci celého pretekárskeho dňa. Som spokojný, druhé miesto, v prvom preteku, druhé, čiže celkovo víťazstvo asi. Takže som rád. Výsledky 4. kola boli jazda pre niekoho dosť prekvapujúce, napriek tomu bol s týmto vývojom spokojný aj riaditeľ pretekov. No, z môjho pohľadu, ako si sám načrtol, to pole je extrémne vyrovnané. Z toho dôvodu v podstate aj vznikajú určité momenty, ktoré treba riešiť po pretekoch. Museli sme rozdať penalizáciu, lebo niektorí jazdci prehnane v podstate agresívne predbiehajú. V hale to nie je jednoduché predbehnúť, ale dá sa to aj čisto, čo sme boli svedkomi toho. Takže bohužiaľ, alebo teda Bohu ďaka, toto kolo rozhodli aj penalizácie.